Namaste, priatelia, dnes s vami zazdielam tip na prax, čo by som ja robila, keby mám málo času. V prvom rade by som začala s nády šodana, striedavým dýchaním a dala by som si 10 kolečiek. Palcom zakrieš pravú nosnú dierku, začínaš nádychom cez ľavú, zakrieš ukazovákom, výdych pravá a potom nádych pravá, zakrieš palcom a výdych ľavá. To je jedno kolečko, tam aj späť. A týchto kolečiek by som si dala 10. Ako druhé pokračujeme kapalabháti. Nádych nosom, polovičný výdych, aktívne výdychy nosom, vťahuješ brúško. Ak sa vám dá, tak si dáte 108 kolečiek, ak nie, dáte si toľko, koľko zvládnete. A tretie, Surya Namaskar, klasický pozdrav. Začínaš práva noha dozadu, tou istou sa vraciaš naspäť a potom pôjdeš ľavou nohou. Takéto kolečka by som si dala 4 na jednu aj na druhú stranu. A zároveň by som bola čo najviac vonku na čerstvom vzduchu. To je pre dnešok všetko. Ja sa s vami lúčim a sledujte nás pre viacej tipov. Moje meno je Zuzka. Namaste.